Čo robívaš domov domovom? V zmysle môže to byť ľudia, veci, priestor. Tak určite ľudia, to ako jednoznačne. Ešte keď sme žili v dome, tak zvieratá, napríklad pes alebo mačka, keď sme mali domáceho miláčika. A najmä tí ľudia, to asi určite. Taký pokoj a všetko, čo k tomu patrí. Aj tie zvyky. Asi aj tie zvyky, čo máme také zaužívané. Už aj v našej, takejto mladej rodine, ale aj v rodine, čo sa týka mojej rodiny ako rodičov alebo svokrovcov, tak asi to. A keď niekam cestujete, beríte si niečo zo sebou, čo vám pripomína domov? Momentálne, keďže máme dve malé deti, tak asi ani nie, lebo mám čo robiť, aby som nabalila všetko potrebné pre nich. Asi nič, stačí mi, že mám zo sebou manžela deti a ideme niekam. A teda z doma, keď si zoberiete aj tú vašu bytovku alebo niečo, kde bývate, tá komunita mladých ľudí, stretávate sa? Tiež je to vec, ktorá vás láka ísť domov, keď si niekam mimo? Ja teraz sa stretávam s mladými ľuďmi dosť, pretože jedna dcera má 3,5, druhá má rok a pol, takže nejaké detské ihriska alebo detské kútiky. Myslím si, že aj kultúra teraz toho robí naozaj dosť pre malé deti v mojom veku, čo mám deti. Takže ja sa s mladými ľuďmi naozaj, keď chcem, tak mám možnosť sa stretávať. Sú tam veľa ľudí, akože je tam aj mamina, tak sa rozprávame vždycky a viem, že proste som doma, že to tak patrí. A napríklad tam, kde bývate, to je také, vnímaš to tvoje mesto alebo obec, že to je tvoj domov? Áno. Ste tam taká spoločná komunita, máš tam priateľov, susedov, ako tam vychádzate? No, mám tam susedov, ale to sú chatári, čiže veľmi tam nie sú a priateľov ja chodím do mesta, do školy a ja žijem v dedine, čiže priateľov tam veľmi nemám. A keď budeš veľká, tak sa budeš ráda vrácať domov? No hej. Aj plánuješ niekam odísť? No hej, na internát. A zoberieš si tam niečo z domu, nejakú vec, aby ti to pripomínalo domov? Áno. Čo by to bolo? Tak nejaký vankúš alebo periny svoje alebo tak. A taká fotka? No tak aj fotky samozrejme s rodinou. Čo robí váš domov domovom? Rodina. Môj dom je rodina, kvázi, dá sa tak povedať. A hlavne ten pokoj, že prídem domov, tam sa nepozerám, či tam je taká smiečka, hodina. Samozrejme, keď vidím, tak ju zdvihnem. A to teplo domova. To, že mám svoju izbu, mám tam svoj poriadok vo svojom bordeli. Takže to je môj domov. A ste boli, mali ste obdobie, kedy ste boli dlho bez domova, že ste si teda zobrali niečo, čo vám pripomínalo v domov? Ja som, keď som študoval, tak som býval v Bratislave na byte. Chcel som bývať na internáte, ale nedovolili mi tie možnosti bývať na internáte, takže som býval na byte. A bolo to úplne iné, už len v tom, že som mal zdieľanú izbu a nebol tam to teplo domova, čo mám doma. A čo ste si z domu zobrali, aby vám to tak pripomínalo? Na ten internát? Mal som akvárium rybičky. Mal som akvárium rybičky, čo som si zobral z domu. Mal som aj svoje kvety, ja mám rád aj kvety, aj ryby, aj zvieratá, kadejaké. Takže to som mal vo svojom byte. Čo robí váš domov domovom? Tak povedala by som, že porozumenie s manželom, s deťmi, s vnúčatami, teda so synom, s vnúčatami. No a myslím si, aj susedské vzťahy sú u nás v Činžáku, takže myslím si, že to. Máte doma aj nejaký obľúbený nejaký predmet alebo niečo, čo keby ste si zobrali so sebou, tak vám to urobí pocit domova, hoci kde sa budete nachádzať? No také nie, taký talizman nemám. A napríklad, keď ste spomenuli susedov, komunita susedská, vám tiež vytvára ten pocit domova, ktorý tu máte, že sa tu cítite ako doma? Áno, myslím si, že so susedmi vychádzame veľmi dobre. Náš Činžák, by som povedala, je taký normálny, bezproblémový, vzťahy sú medzi susedmi. Povedala by som také kamarátske, suseda upečie, podá ďalšej a tak to u nás beží. Takže sa stretávate, chcem sa ešte opýtať, zvieratka napríklad, máte nejaké, ktoré vám zútulňujú alebo zlepšujú pocit doma?
máme 4 mačky okolo činžáka, s ktorými sa trošku aj pohráme. No. Oni sú také prítulnejšie. Tak ináč nás to poteší, keď si človek sadne na lavičku a príde ku nemu mačka a môže sa pohrať s ňou, pohladkať ju. A keď si odmyslíme len takéto bývanie, ten obec alebo miesto, kde žijete, je to pre vás taký domov, že ste sa sem, aj keď ste niekde preč, radi sa sem vraciate? No, samozrejme. Tam, kde sa človek narodí, tam sa rád vracia, ale kde prežije, tak ako ja, toľko rokov, tak samozrejme, že toto už považujem za svoj domov a rada sa sem vraciam. Je tu pekná príroda. Jednoducho sme si tu zvykli. Čo robí váš domov domovom? Tak príjemná atmosféra, rodina. A to celá tá atmosféra. Máte doma aj nejakú vec, trebárs, ktorú keby ste si so sebou niekam zobrali, pripomínalo by vám to domov? Alebo robilo by vám to domov niekde mimo? Vec nie, skôr dieťa. Zatiaľ malo. Že... Áno, aj manžel. Áno. Tu, kde bývate v bytovke, tak trebárs aj vaši susedia, radi sa sem vraciate, lebo je to váš domov, alebo ste tu vyrastali, tu ste sa narodili? No, tu som vyrastala, potom som bývala inde, a potom som sa sem vrátila, takže sa mi to páči.